Dnešné video bude sa týkať vzťahov, bude sa týkať oblasti nevery alebo vzťahu, ktorý je v krízovom až deštrukčnom rozpadávajúcom stave. A to v tom, keď si jeden z partnerov nájde nejakého iného. Vznikne teda milenecký vzťah a niekedy som tak trochu prekvapený na konzultáciách, že ľudia ma prosia o pomoc a nie sú to len ženy, ktoré by žiadali o riešenie tejto situácie, keď sa muž zamiluje do nejakej inej ženy, ale bývajú to aj muži. No a ja počúvam ten príbeh a potom som niekedy tak rozčarovaný, že napríklad po 3 mesiacoch, pol roku neprebehne základný rozhovor, ktorý tejto situácii podľa mňa je absolútne potrebný. Ja v tomto videu nechcem riešiť dôvod, prečo k tomu došlo v tej neverí. Poviem to len skratkovito, na YouTube mám ohľadne nevery videa, ale deje sa to z môjho pohľadu z 3 príčin. Bude to flirt, bude to nefungujúci vzťah, ktorý vás doženie takéto niečo vykonať, alebo po tretie je to závislosť sexuálna. Ešte tam ľudia do toho pletú všelijaký dvojplameň a duchovný partner a podobne, ale ja si stále myslím, že sa to vždycky dostane k tej dvojke. To znamená, že vlastne ja nie som v tom vzťahu naplnený a vlastne sa to len tvárilo, že je to fungujúci vzťah, ale kvázi bol to len taký nejaký obal, ale vnútro bolo prázdne a teraz ma niekto očaril, že naozaj silne a vzniklo tam nejaké naozaj, že plne láskavé spojenie, čo tiež není podmienka toho, že to skončí dobre. Lebo v tom stave zamilovanosti všetko funguje. Ale ako opakujem, ja nejdem tu nariešiť a nebodaj nie súdiť človeka, ktorý si nájde nového partnera. Ja hovorím o tom rozhovore, že keď ten človek teda začal nový sexuálny vzťah a tam prichádza tá prvá základná otázka, aby sa ten partner, ktorému sa rozpadá vzťah s tým manželom alebo s tým druhom, spýtal, že či je zaľúbený, či je tam aj srdce. Toto je nesmierne dôležitý faktor. Ak je tam srdce, situácia začína byť veľmi vážna. A potom to má nasledovať do tohto vážneho rozhovoru, v ktorom mi mali padať takéto otázky. Podľa emocionálneho stavu tých ľudí by to malo prebehnúť bez výčitiek, bez nejakého kriku, bez nejakého súdenia, bez nejakých hrozieb. Ja viem, že je to veľmi, veľmi ťažké. Ale mali by tam padať tieto otázky, ako si to teda predstavuješ ďalej. Komu pripadnú deti? Kde budú deti sa učiť? Ako to bude s peniazmi? Ako to bude s rozvodom? Kde chceš žiť? Možno sa čudujete, že toto je predsa logické, ale opakujem, že z konzultácií mi vychádza to, že tu veľakrát sa deje absolútne benevolentný prístup, kedy ten partner, ktorý bol zradený, sa stavia do pozície ako keby nejakého vnútorne prepadnutého človeka, bytosť, ktorá si veľmi, veľmi želá, aby sa ten druhý partner vrátil, aby ho to pobalamutenie nejak počas jedného dňa prešlo a aby sa zase zacelila rodina. Ja si myslím, že situácia sa má riešiť. Tými základnými otázkami, čo chceš teda robiť, kde chceš žiť ako deti, ako keby ste postavili toho partnera, ktorý si našiel niekoho iného, do pozície, že musí prevzať zodpovednosť za to, čo spôsobil. Že on sa proste bude musieť rozhodnúť. Na tých konzultáciách hovorím, že táto patová situácia, ktorú vlastne tvorí ten partner, že nič nerobí, a iba nejak naivne sa klame, že sa to nejak spraví samé. A to vám poviem rovno, to sa deje asi tak pri málo percentách. Tak on by mal pochopiť, že to nemôže zostať len tak. Že táto situácia škodí absolútne všetkým.
škodí tomu partnerovi, škodíte samému sebe, lebo tie výčitky, ak vám funguje svedomie, musia byť veľmi, veľmi ťažké. Škodíte samozrejme deťom, blízkej rodine, rodičom, svokrovcom, švagrovcom, hej, a škodíte dokonca aj tomu človeku, ktorého ste zatiahli do tohto trojuholníka. Takže hovorím absolútne, dá sa povedať, že primárnu vec, ale po odznení nejakej erupcie emócií, kedy po zistení, že partnerka je vám neverná, kedy pravdepodobne sú naozaj tam krík, zloba, hnev, sklamanie, zrada, plač, výčitky, vyháňanie a podobne, by sa malo sadnúť k rokovaciemu stolu a malo by sa povedať, ty si teraz pohol figurami na šachovnici a ja od teba chcem jednoznačne vyjadrenie, čo ideme ďalej. To znamená, nenechať to len tak, že partner s vami týždeň je, vy mu periete, varíte a on zrazu odchádza za Milankou. Hej, veď to strašne trpíte. Celú tú situáciu len naťahujete. Naťahujete vlastné utrpenie a naťahujete aj utrpenie detí. To znamená, ak to chcete preťať, tento gordický úzol a túto nemohúcnosť, musí sa začať konať. Veľakrát sa naozaj situácia pohne a to je tak, že ten partner začne žiť s tou Milankou a nakoniec zistí, že vlastne ona je kvázi neschopná žiť v manželskom vzťahu alebo v nejakom trvalom vzťahu. Hej, že sa jednalo z jej strany o úled, alebo že vlastne nie je vhodná pre toho partnera. Ale naopak, druhýkrát zase sa môže zistiť, že je to celkom dobré, tá žena sa vie aj o toho muža postarať, všetko funguje na iných pravidlách, na inej báze, veď vytvoril sa iný vzťah a muž odíde. A to je presne toho, čo sa bojí ten partner, ktorý väčšinou žiada o tú konzultáciu, že presne toto nechce. A ja mu na to hovorím, ďakujte Bohu, ak sa to stane čo najskôr, pretože budete o to rýchlejšie zachránení. Nebude to obdobie absolútneho chaosu, bezvládia a 2 týždne žijem s manželkou a 2 týždne u Milenky, trvať a podľa konzultácií aj 2 roky. Prečo si spôsobovať toto utrpenie, keď to môžete mať hneď jasno? Potom vždycky tomu človeku hovorím, že vy čo čakáte, keď je ten partner teraz zamilovaný, že on sa teraz vráti a že on vás bude ľúbiť? Veď on má plné srdce toho nového človeka. To znamená, keď sa aj vráti a nastane ako keby asanácia toho vzťahu, tak to treba zase len čas. Ak tam bola naozaj zamilovanosť, tak je to oveľa komplikovanejšie, ale všetko sa dá spraviť. Z praxe a z načítania psychologických kníh viem o tom, že nevera sa dá prekonať a chce to len čas a chce to len naozaj dospelý prístup vedomých 2 ľudí, ktorí ten pár tvoria a môže sa to všetko zmeniť. Takže nelámem palicu ani pri tom, keď sa partner vráti. Myslím si, že som povedal všetko. Na konci ešte dodám vec, že som bol neverný a som aj paroháč. Prežil som si obidve tieto situácie z obidvoch strán a viem, o čom rozprávam. Rozprávam aj zo skúseností klientov, ktorým som hovoril o tom, že musia konať a musia toho partnera primäť ku konaniu a rozhodnutie si a nech sa to posunie ďalej a mám z toho naozaj dobré skúsenosti, že ten čas utrpenia sa skrátil, nič sa nepredbehlo, nič sa extrémne neurýchlilo, aj tak celá táto doba trvá rádovo mesiace, ale nebolo to, že nechám to len tak. Ja vás pozdravujem a ak ste v tejto situácii, tak prajem všetkým zúčastneným, aby táto skúsenosť životná dopadla pre všetky zúčastnené strany dobre. Ahojte.